Pozdravujem vás z nášho športového automobilového štúdia. Začína sa Automoto News. Vitajte. Audi predstavilo v New Yorku sedan na báze typu A3, poprvýkrát za jeho 3 generácie. Kompaktná limuzína je v prvom rade určená na upútanie publika v Amerike a v Číne, no predávať sa bude aj u nás. Štvordverový model má okrem predĺženej karosérie s väčším kufrom aj odlišne tvarovanú kapotu, dvere a nafúknuté blatníky. Batožinový priestor má kapacitu 425 litrov, teda o 45 viac než v 5-dverovej verzii Sportback. Na začiatku predaja, ktorý v Európe odštartuje koncom leta 2013, budú k dispozícii 3 motorizácie. Benzínové motory TFSI s objemom 1,4 a 1,8 litra a 2-litrová naftová jednotka TDI. Neskôr sa ponuka rozšíri. Najzaujímavejším prírastkom bude športovo ladený model S3. Žihadlo s výkonom 300 koní sa na stovku rozbehne za 4,9 sekundy a elektronika mu klepne po prstoch až pri rýchlosti 250 km za hodinu. Na Slovensko sa kompaktný sedan Audi dostane v septembri. Tuzemské ceny ešte nepoznáme, no v domácom Nemecku bude základná benzínová verzia stáť asi 25 000 eur. Land Rover odhalil na newyorskom autosalóne model Range Rover Sport. Ide o dynamickejšiu alternatívu ku konzervatívnej klasike, ktorá sa inšpirovala dizajnom kompaktného súrodenca Evoque. Vplyv malého bračeka je cítiť na tvaroch svetlometových nárazníkov, no výsledok má vlastnú identitu. Hlavnou novinkou v interiéri je 7-miestna konfigurácia. V treťom rade je dvojica sedadiel, určených najmä na krátke vzdialenosti. Zaujímavé je, že sú elektricky ovládané. Pri spustení predaja budú mať záujemcovia na výber z 2 motorov. Naftového 6-valca s výkonom 292 koní a preplňaného benzínového 8-valca s 510 koňmi. Začiatkom budúceho roka majú prísť 2 ďalšie dízlové verzie. Všetky motory budú štandardne spriahnuté s 8-stupňovou automatickou prevodovkou. Pohon oboch náprav je samozrejmosťou, rovnako ako prúženie s regulovateľnou svetlou výškou. Druhá generácia modelu Range Rover Sport sa do predaja dostane na konci leta. Britská automobilka už zverejnila ceník platiaci pre domáci trh. Základný model s naftovým 6-valcom tam bude stať v prepočte 70 000 eur. Cadillac CTS 3. generácie chce po všetkých stránkach prekonať svojho predchodcu a stať sa plnohodnotným konkurentom európskej produkcie. Sedan je zmesou dynamiky a elegancie zabalenou v typicky ostrých tvaroch značky. Predným partiám dominuje veľká maska chladiča a svetlomety s dlhým pásom diód. V porovnaní so súčasným modelom narastlo vozidlo až o 12 cm a proporciami tak dobehlo európskych konkurentov vyššej strednej triedy. Z nárastu rozmerov by mal profitovať batožinový priestor i kabína. Jej tvary vo veľkej miere vychádzajú z dizajnu menšieho typu ATS. Spracovanie by však malo dosahovať ešte vyššiu úroveň. Chýbať tu nebudú najmodernejšie technológie. Pod kapotou sa objavia 3 benzínové motory. Preplňaný 2-litrový štvorvalec z modelu ATS s výkonom 276 koní. Atmosférický 6-valec s objemom 3,6 litra dosahujúci výkon 325 koní a jeho preplňaná verzia disponujúca stádom 426 plnokrvníkov. Nový Cadillac CTS sa má do sériovej výroby dostať na jeseň. Ceník zverejní americká automobilka pred spustením predaja. Vďaka obnoveniu zastúpenia značky na Slovensku sa na tento kúsok môžu koncom roka tešiť aj záujemcovia u nás.
Na newyorskom autosalóne sa chcela blisnúť aj Kia s novou generáciou štýlového modelu Soul, no výsledok je trochu rozpačitý. Na vozidle vidno, že je ukuchtené z čerstvých ingrediencií, ale celkovo chutí rovnako ako predchodca. V domácom Soule sa však Kii podarilo zaskvieť. Predstavila tu zaujímavý koncept Cup. 5-dverový experimentálny hatchback sa radí medzi malé autá, no vyniká karosériou bez B-stĺpika a zadnými dverami otvárajúcimi sa proti smeru jazdy. Dizajnový jazyk prototypu by mal osloviť najmä mladú a štýluchtivú mestskú populáciu. Domáci Chevrolet v New Yorku predstavil zmodernizovaný typ Camaro. Okrem malých dizajnových zmien dostal poriadne ostrý variant s označením Z28, ktoré značka používala už v minulosti. Najnovšia edícia legendy je odľahčená a pod kapotou má mohutný 8-valec s výkonom vyše 500 koní. V minulom vydaní našej relácie sme vám ukázali prvé zábery nového Citroenu C4 Picasso. Dnes už je vozidlo oficiálne odhalené. Okrem extravagantného zovňajšku zaujme aj nižšou hmotnosťou a interiérom s dvojicou veľkých digitálnych panelov. A svetovým autom roka 2013 sa stáva opäť Volkswagen Golf. Nemecký bestseller si tento titul odniesol už v roku 2009. 7. generácia úspech zopakovala a znásobila, keďže okrem svetového novinárskeho vavrínu má na krku aj európsky veniec. Počas týchto dní sa hovorilo aj o inom prestížnom titule. Najrýchlejší automobil na svete. Americká firma Hennessy totiž na svojom kupé Venom GT dosiahla rýchlosť 427,6 km za hodinu. Tento osobný rekord plánuje ešte prekonať a zosadiť z trónu súčasného kráľa Bugatti Veyron Supersport. Našincov však viac než rýchlostné rekordy zaujímajú novinky od najväčšieho hráča na slovenskom trhu, automobilky Škoda. Tá pred niekoľkými dňami predstavila omladenú verziu svojej vlajkovej lode Superb. Nedostala síce žiaden dramatický facelift, no so starším modelom si ju iste nepomýlite. Postaralo sa o to niekoľko dizajnových zmien v štýle novej rodinnej identity. V prednej časti má nová Škoda širšiu masku chladiča, ostrejšie lomené svetlomety s tmavým pozadím a denné svietenie z diód. Vzadu sú výrazné, najmä odlišne koncipované svetlá lemujúce lichobežníkový výrez pre poznávaciu značku. V interiéri sa obmenila ponuka materiálov a farieb. Novinkou je možnosť elektricky ovládať sedadlo spolujazca zo zadných sedadiel. Zanedbaná nezostala ani technika, upravená najmä v znamení znižovania spotreby. Myslíte si, že Škoda odhalí nový Superb na domácej pôde? Omyl. Premiéru bude mať na autosalóne v Šanghaji, ktorý sa začína o 2 týždne. Čína je pre českú značku čoraz dôležitejším trhom a zmodernizovaná vlajková loď má prispieť k ďalšiemu zlepšeniu jej predajov. Faceliftovala aj automobilka Porsche, ktorá bude na šanghajskom autosalóne prezentovať inovovanú verziu typu Panamera. Z hľadiska dizajnu sa od tej súčasnej veľmi nelíši. Malými úpravami však prešli nárazníky aj svetlá, ktoré môžu byť ponovom kompletne z diód. Výraznejšie zmeny sa odohrali v technike. Pod kapotou modelov S a 4S sa namiesto atmosférického 8-valca objaví preplňaný 6-valec s vyšším výkonom a nižšou spotrebou. Rekordérom z hľadiska apetítu po benzíne však bude celkom nový model Panamera SH Hybrid. Automobilka pre ňu vádza kombinovanú spotrebu len 3,1 litra na 100 km, čo je v tejto triede naozaj enormne nízky údaj. Dosiahnuť sa ho podarilo kombináciou preplňaného 6-valca, silného elektromotora a batérie s vysokou kapacitou. Akumulátor možno dobíjať aj zo siete, pričom na jedno nabitie zvládne auto prejsť vyše 30 km. Hybrid nie je len úsporný, ale aj poriadne rýchly. Spokoja akceleruje na stovku už za 5,5 sekundy a dosiahne najvyššiu rýchlosť 270 km za hodinu.
Významnou novinkou je aj verzia Executive, predĺžená o 15 cm. Nárast dĺžky sa síce negatívne odrazil na siluete auta, no na zadných sedadlách vďaka nemu vznikol kráľovský priestor. Za tento luxus si však záujemcovia pekne zaplatia. Model Panamera Turbo Executive bude stáť viac ako 160 000 eur. Ani sa nenazdáte a vidíme sa spolu opäť pri ďalších motoristických lahôdkach. Tešíme sa na vás.